Ahojte, prešla nejaká doba, odkedy sme si založili akvárium na novo. Ako vidíte, je krásne zelené, avšak môžem povedať, že prešlo tedy 1,5 mesiaca. Prvé 2 týždne to bolo, 3 týždne to bolo pekne, krásne čisté. Samozrejme potom začala nastupovať takáto zelená riasa na skle, plus hnedá riasa na koreňoch a na kameňoch. Zelená riasa na skle, samozrejme špekuloval som nad tým, nad osvetlením, ako dlho, ako silno. Samozrejme zo začiatku to bolo, mám pocit, že som svietil nejakých 5 hodín na 70% alebo 60-70% a postupne som to dvíhal. Zelená riasa na skle, táto konkrétne, funguje asi takým, že jej životný cyklus je zhruba 3 týždne, 3-4 týždne, čo by vlastne aj súhlasilo, keďže to je 1,5 mesiaca a začala sa robiť tak po 2 týždňoch. Je vidno, že tá riasa tuto bola veľmi mohutná, normálne to boli už tak hrubá vrstva. Tá vymizla, čiže tá odumiera, aj táto odumiera, samozrejme objavili sa nám tam slimáčiky užitočné, fíza plus kotulky, čiže levatka a kotulka, ktoré sa nám trošku rozmnožili, čo je super, to je výborný čistič skla. Samozrejme sú aj iné slimačiky, ktoré lepšie čistia skla, ale k ním nejak neskorej. Keďže teraz tá riasa vlastne jej životný cyklus skončil, tak ju znova zotrieme, ide veľmi ľahko dole zo skla a vymeníme nejakú časť vody, zhruba polovičku, minimálne polovičku. Aby som ešte doplnil, za toho 1,5 mesiaca som menil vodu zhruba 3 krát, no tak asi to vychádzalo každé 2 týždne, som menil polovičku, tých 50, možno že niekedy aj 70%, raz myslím, že aj 70%. A 2 týždne vlastne bol ten cyklus, kedy som tú vodu menil. Teraz tu vidíme, že mal som to potiaľto povrch až po tú výstuhu a za 2 týždne sa mi odparilo, je to nejakých 1, 2, 3 cm vodnej hladiny, možno že no aj 4 cm. Takže je teraz na čase, aby sme si vlastne to sklo vyčistili, rastlinky, ktoré sú tam, je tam limnofila, tu si musíme zostrihať, lebo proste už sa nám ťahá po hladine, takže ju prestrihať nejak, nechcem tam robiť moc radikálne kroky tých rastlín, lebo to akvárko sa dostáva do nejakej rovnováhy a my keď rapidne ubereme z tých rastliniek, tak zase tam niečo rozbijeme v tej rovnováhe a nebude to fungovať tak, jak by malo. Takže chceme to len trošku ich pristrihneme. Uvidím, či ich zasadím niekde inde, podľa toho, kde bude voľné, čo momentálne nevidím kvôli tej riase. Hnedá riasa na koreňoch tá postupne vymizáva, takže to je OK. Rybky sú tam ani žiadne, ani krevetky, sú tam v podstate len slimáky, čiže meral som hodnoty sú OK. Tak vlastne v najbližšej dobe nejaké rybky vyberiem a ešte neviem konkrétne aké. Ale pravdepodobne pôjdem do tetier všelijakých, kde som mal aj v minulosti, páčilo sa mi to, či už sú to tetra neonová alebo červenoústa. Chcel som tetry konžské, ktoré sú síce dosť také teritoriálne, ale toho miesta je tu dosť. Takže myslím, že by sa mali v podstate v pohode znášať. Na hladinu som dal pistiu, pretože má celkom taký dobrý účinok, že sťahuje NO3 a keď ho tam je veľa, tak proste to je vidno aj na tých rastlinkách, že sa im darí. Konkrétne na týchto samozrejme je vidno už, že to NO3 im dochádza a budem ho musieť viacej začať dávkovať, pretože je vidno na tých listoch, že už niektoré žltnú a nie je to celkom fajn.
Tu sa nachádza Anubias, ktorý povie vyhodiť, pretože ten vyplával a je ho tam v podstate dosť pre mňa. Takže ideme si nejak tie rastlinky trošku upratať.